Dobrý den, Tomáši. Vaše první střetnutí proti Malmé, tak jaký byl ten soupeř a hlavně jak se bránil takový soupeř? Tak musím povedať, že bola zreteľná tá ich kvalita. Bránilo sa to ťažko, ale myslím si, že hlavne ten prvý polčas sme to zvládli veľmi, veľmi dobre. Bohužiaľ musíme dať jeden gól z tých našich situácií. Ja som tam mal po fantastickom centri Hadyho veľkú príležitosť. Musím trafiť bránu a streliť gól na 1-0, bohužiaľ. Netrafil som, potom sme mali ďalšie závary, samozrejme Simi taktiež chcel streliť gól a bohužiaľ nepodarilo sa nám to, takže z toho sme sklamaní. A je nám to ľúto, pretože vďaka výborným fanúškom, ktorí vytvorili fantastickú atmosféru, strhli nás a mrzí nás, že sme im to neoplatili aspoň tým jedným gólom. Mrzí hodně ta situace, kterou jste zmínil, protože bylo to na začátku zápasu. I včera jsme se tady na tiskovce bavili, že prostě ten první gól třeba by s tím soupeřem mohl lehce zamávat a nakonec to tam nedotlačili až úplně do konce ani ten jeden. No. Presne tak tá prvá príležitosť, to je rozdiel asi, ktorý rozhodol o postupe Malmo, alebo nezdramatizoval ten dvojzápas, kedy oni v podstate, nepoviem z 3 šancí, ale z neveľa šancí, ktoré si vytvorili doma, tak dokázali 3-krát skorovať a my naopak tých šancí sme mali tiež dosť a hovorím, ja som to mal trafiť a myslím si, že by sme to možno tou eufóriou strhli trošku viac na našu stranu. Trenér mluvil o rozdílu 1,2 miliardy v rozpočtech. Jak to decích na hřišti? Byl tam takový progres, protože Malmo přece nepatří jako mezi takový top kluby, ale je tam přesně cítit to, že to je ten druhý týr, ta druhá liga mezi nimi, že patří do té Európskej ligy a soutěže do Ligu mistrů. Určite áno, hovorím, jak tá kvalita sa prejavila, tie premieňané šance, oni to poviem, možno trošku mali aj šťastie, ale išli si za tým a bohužiaľ neostáva nám nič iné, iba im pogratulovať a my sa budeme sústrediť, už musíme prepnúť hlavy, trošku si zanalizovať ten zápas, vytiahnuť, čo bolo dobre, čo bolo zle a sústrediť sa teraz na Ostravu, zase to strhnúť na tú našu stranu a ísť za dobrým výsledkom. A ako ste povedali, že bol tam rozdiel proste tie výšky peňazí, ktoré si oni môžu dovoliť hráčov, tak samozrejme tú kvalitu určite majú. Tam si přeje Crystal Palace, tak koho si přeje Kamena? Tak myslím si, že Crystal Palace by bol fantastický super. Tak asi by som povedal, súhlasím s trénerom. Michal Muzikant. Dobrý den, já bych se možná zeptal, jak vlastně vnímáte teďka tu svoji pozici v týmu a takhle, vy jste odehrál super zápas, že jo, na Slovácku, pak jste se zranil, vypadl jste z toho, tak jaký to je vlastně pro hráče, co vám běží hlavou takhle, když teďka musíte o to bojovat, že Sila vlastně tu šanci chytil? Áno, Abdu hral fantasticky, dnes opäť podal výborný výkon a konkurencia samozrejme posúva dopredu a keď budem na lavičke, hovorím, budem sa snažiť čo najviac pomôcť spoluhráčom z lavičky. Jani Král tiež hral výborné zápasy, takže konkurenciu máme vysokú. A hovorím, všetci musíme byť pripravení, kedy tá šanca príde a odozdať na ihrisku 120% a podporovať sa navzájom, iba tak budeme úspešní. Ještě jestli můžete trošku přiblížit, co vlastně vás vyřadilo a jestli už jako je to úplně jako stopro v pohodě? Áno, ja na tréningu som zle trafil loptu, trafil som už špičkou, vyvrtlo mi to trochu kotník, čo ma mrzí, lebo ako ste povedali, že po dobrom zápase, po víťazstve na Slovensku, po celej príprave, tak to ma to trochu zabrzdilo.
No ale hovorím, Abdu zaskočil fantasticky, vlastne celú prípravu odmakal a bolo na ňom vidno, že má vynikajúci talent, fantasticky fyzicky pripravený je, takže hovorím, konkurencia je vysoká a samozrejme rivalita aj v tíme je určite, ale kto dostane šancu, tak musíme byť pripravení na 100%. Ještě možná zprava zleva, je vám to jedno? Jak moc vás to třeba limituje při rozehrávce a takhle? Tak vzhľadom na to, že Abdu hraje fantasticky, tak ja som rád, že môžem hrať aj dostať šancu naľavo a keď tú šancu dostanem, tak proste budem sa snažiť čo najlepšie pomôcť týmu a je tam možno nejaká malá limitácia. Nie som obojnohý, takže, ale hral som už na ľavom stoperovi viac zápasov. Tak ještě Adam, poprosím zpátky mikrofon doprava. Ještě jedna věc za mě, vždycky se mluví o tom, že, nebo Malmö asi ukázalo, že prostě ty evropský poháry už hraje nějakou dobu, mluví se vždycky o té zkušenosti, tak jak i vám tyhle dva zápasy proti takovému soupeři můžou pomoct i třeba teďka do té konferenční ligy, která vás čeká, nebo co v praxi znamenají ty zkušenosti, které si hráč z takového zápasu vezme potom dál? Tak by som povedal asi, že tí súperi hneď trestajú každú chybu pomaly, takže treba byť na 120% koncentrovaný aj dnes. Bohužiaľ sme prvý gól, ktorý často rozhoduje tieto dvojzápasy, kde sa prelomí ten zápas, kedy sme ho dali my, tak samozrejme hovorím, že potrapíme to Malmö a oni by znervozneli, tak to som povedal našou takou laxnou chybou, kedy oni rozohrali roh nakrátko, neskoro sme zareagovali a čo už sa dialo viacej, že už to tam proste trafil do šibenice, Hrušo to ešte chytil, odrazilo sa to koním, tak to už len vyplýva z toho, z našej takej chyby, ktorá sa nemôže stávať. Tak ještě jednou zase zpátky. Ještě možná se zeptám, hodně se mluví o tom, že vlastně nedáváte úplně góly. Vím, že to je jako hlavně na ty ofenzivní hráči nebo takhle, ale vnímáte tam něco třeba i od vás zezadu, že by tam šlo třeba něco být občas odvážnější nebo nějak zrychlit hru, nebo jak to vlastně vnímáte jako vy zezadu? No na 100%, akože od strieľania gólov nie sú len útočníci, my musíme spraviť ten servis a zrýchliť hru, ako ste povedali, dať im ten center, dať im tú prihrávku. Myslím si, že Týži aj Vašo pracujú na 100%, strašne veľa dokážu uhrať, sklepnúť a oni potom potrebujú, keď nám oni týmto pomôžu, tak my im musíme zase dodať ten servis v podobe kvalitných centrov, kvalitnej prihrávky a doplnenia v tej 16-ke, pretože keď tam v 16-ke budeme dvaja, tak ťažšie dáme gól, ale keď tam budeme 6, tak čo nám tréner prizvukuje, tak tá lopta sa ako nám odrazí a bude tých kolov padať viacej.